Vážení občania, dovolte mi, aby som vás informovala, že mesto Žarnovica opäť pripravuje podujatie Uvítanie detí do života. Takéto podujatie sa bude konať 8. apríla 2017 v obradnej sieni nášho mesta. Na 14. hodinu sú pozvaní na tieto detičky. Tomáš Greger z ulice Fraňa Kráľa, Adrián Holka z ulice Mierovej, Zuzana Lukijová z ulice Fraňa Kráľa, Tomáš Šlavka a Matúš Šlavka z ulice Májovej. Na 14.30 hodinu je pozvaný Jakub Taman z ulice Kľakovskej, Norbert Škreko z ulice Slobody, Michaela Mihálikova z ulice Fraňa Kráľa, Patrik Čákovský z ulice Kľakovskej. O 15.00 hodine je pozvaný Tobias Rajnoha z ulice Kľakovskej, Tamara Orsák z ulice Kľakovskej, Jakub Halgáš z ulice Fraňa Kráľa a Oliver Holý z ulice Kľakovskej. Po tieto dni buď už obdržali alebo obdržia rodičia pozvánky, tak vás poprosím, ak sa niektorý nemôže z nejakého dôvodu tohto podujatia zúčastniť, aby ste na návratke vlastne uvedené telefónne číslo oznámili dôvod, alebo teda vlastne, že neprídete na toto podujatie. Vážení občania a diváci televízie Panorama, stalo sa už tradíciou, že mesiaci apríl organizuje Liga proti rakovine Slovenskej republiky celoslovenskú verejnoprospešnú zbierku pod názvom Deň narcisov. Rovnako ako po predchádzajúce roky je spoluorganizátorom aj naše mesto Žarnovica. Termín tohto ročného Dňa narcisov je 7. apríl, to znamená, že už najbližší piatok. V našom meste je zbierka už tradične organizovaná na jednom a tom istom mieste a to miesto je ulica Májová pri stánku so zmrzlinou. Na tomto mieste budete môcť prispieť v čase od 7. do 16. hodine 30. minúte dobrovoľnou sumou, za čo vám dobrovoľníci dajú narcis. Samozrejme o výsledku tejto zvierky vás budeme informovať počas dňa dvakrát a konečné výsledky budú zverejnené tak v Žarnovickom mesačníku v májovom čísle, budú vyhlásené v Mestskom rozhlase 10. apríla a takisto sa ich budete môcť dozvedieť aj prostredníctvom našej televízii Panoráma. V práve končiacom sa ročníku 2016-2017 prvej kolkárskej ligy Východ skončili naši kolkári na peknom 3. mieste a v play-off už postúpili do finále. V tomto sa rozhodne o konečnom postupujúcom do najvyššej kolkárskej súťaže Slovenskej republiky a to je Extraliga. Vo finále hrajú s družstvom Tatran Spiska Nová Ves B. Prvý zápas sa hral 1. apríla v Spiskej Novej Vsi, ale o konečnom postupe sa rozhodne až v najbližšiu sobotu, to znamená 8. apríla v Podbrezovej, ktorá je ešte stále pre náš kolkársky oddiel domovskou kolkárňou. K tomu, aby naši kolkári postúpili, iste môžu pomôcť aj diváci, pretože to je, ako je to bežné, taký 7. hráč u kolkárov. A pre vytvorenie dobrej atmosféry by bolo možno vhodné, aby sa zúčastnilo množstvo záujemcov a povzbudili našich kolkárov. Preto kolkársky oddiel si je toho vedomý a dáva možnosť, aby sa takto zúčastnili na odvetnom finále v Podbrezovej. Čiže záujemcovia môžu sa prihlásiť do najbližšej stredy, respektíve aj do štvrťka 6. apríla u predsedu kolkárskeho oddielu Žarnovica Radoslava Fúsku na mobilné číslo 0905 400 583. Za miestny odbor Matice Slovenskej si vás dovolujem pozvať na už tradičnú jarnú matičnú vychádzku, ktorá bude v sobotu 8. apríla. Začiatok je o 8.30 spred základnej školy na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici, potom po ulici Slobody na Muhovú vršok, Rajčianku, Kalváriu a na ulicu Kľakovskú. Účasť je na vlastné riziko, občerstvenie z vlastných zásob, ako už tradične býva. Minimálne 5 účastníci budú vylosovaní a odmenení vecnou cenou.
predstihu si vás dovolujem pozvať na ďalšie podujatie, ktoré bude organizovať naše oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovice, a to sa uskutoční 21. apríla o 17. hodine v kultúrnom dome a bude to pod názvom Rodná domovina. V 90-minútovom programe vystúpi a bude účinkovať Isucká vrchárska heligonka a hudobná skupina Black Band. Vstupné je 10 eur a aby nedochádzalo žiadnym problémom pri sedení, tak je potrebné, aby na každé miesto bol zakúpený lístok. To znamená, že nebude umožnený vstup bezplatného lístka. Predpredaj bude v Mestskej knižnici v termíne od budúceho pondelka od 10. apríla. Vážení občania a diváci televízie Panoráma, v mene oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica a samozrejme aj v mene vojom si vám dovolím všetkým zaželať krásne prežitie veľkonočných sviatkov. V utorok 4. apríla v základnej škole na ulici Frania Kráľa organizujeme poslednú vedomostnú olympiádu, a to je matematická olympiáda pre žiakov 6., 7. a 8. ročníkov. Už potom v podstate do mája budeme len športovať a hneď vo štvrtok 6. apríla sa v telocvični základnej školy na ulici Frania Kráľa uskutoční okresné kolo vo vybijanej dievčat základných škôl. No a budúci týždeň 12. apríla, tesne pred Veľkou nocou, to bude futbal starších žiakov, okresné kolo, ktoré sa uskutoční, a to podľa počasia, buď na multifunkčnom ihrisku v Novej Báni, pokiaľ bude škaredé počasie, a pokiaľ by bolo krajšie počasie, tak sa to uskutoční v športovom areáli na veľkom ihrisku na Brehoch. Toľko zatiaľ o aktivitách, ktoré pripravujeme do Veľkej noci. Ďakujem vám za pozornosť. Ja by som vás všetkých chcel pozvať od 3.4. do 9.4. na výstavu výtvarných prác našich žiakov výtvarného odboru, ktorá sa teda začína dnes pondelok 3.4. a bude až do piatku 7.4. a to v čase od 11. hodiny do 17. hodiny. Srdečne vás pozývame, príďte sa pozrieť na práce našich žiakov výtvarného odboru. Ďalej 12.4. to je o ten ďalší týždeň, a ten ďalší týždeň tam chystáme interný koncert žiakov hudobného odboru, a to zase v hudobnej sále základnej umeleckej školy o 16.00 v stredu 12.4. No a rád by som sa pochválil, minulý mesiac naši žiaci tanečného odboru sa zúčastnili majstrovstiev Slovenska v neregistrovaných tanečníkov a v plesových choreografiách získali 4. miesto. Minulý piatok sme tu mali druhý ročník súťaže Žarnovické pódium. Jednalo sa teda o súťaž školských kapiel základných umeleckých škôl, ktoré sme spolu s mestom Žarnovica organizovali už druhý rok. A na tejto súťaži sa zúčastnili dve naše školské kapely, a to Red Devo Junior, ktoré v súťaži získali krásne tretie miesto, a mladšia kapela, kde sú žiaci vo veku 9 až 11 rokov, tí získali prvé miesto v tej kategórii do 15 rokov. Kapela sa volá Limetka. Ja touto cestou srdečne gratulujem víťazom, želám im veľa ďalších úspechov a chuť robiť na sebe naďalej. Takisto veľmi ďakujem ich učiteľovi Daliborovi Zmorajovi, ktorý ich vynikajúco pripravil, ale hlavne ktorý aj autorsky túto súťaž aj organizačne veľmi, veľmi dobre zvládol, za čo mu patrí moja srdečná vďaka, a dúfam, že bude pokračovať v tejto činnosti i naďalej. A ďalej by som chcel povedať, že sa nám blížia vlastne veľkonočné sviatky, a teda aj
veľkonočné prázdniny, ktoré sa začínajú 13.4. a sú až do 18.4. To znamená, že vlastne 19.4. sa nastupuje opäť do školy. Vážení diváci, dovolte, aby som vás informovala o aktivitách a úspechoch našich žiakov. 27. marca sa uskutočnilo obvodné kolo v prednese poézie a prózy Hviezdoslavov Kubín, kde naši žiaci sa umiestnili nasledovne. V kategórii prvej, to sú žiaci prvého stupňa, v poézii Matúš Bresťanský sa umiestnil na prvom mieste, druhý skončil Jakub Kukučka a tretia MK Repiská. V próze na prvom mieste skončila Sofia Primová, na druhom mieste Ema Medovičová a tretia bola Andrejka Kmeťová. V druhej kategórii v próze bola na druhom mieste Eliška Forgáčová, v poézii Radka Štefanková skončila na treťom mieste a v tretej kategórii v próze William Slosiar skončil na prvom mieste a Aneta Rejnohová skončila na druhom mieste. No a uskutočnilo sa potom o dva dni, teda 29. marca aj okresné kolo v Hviezdoslavovom Kubíne, kde naši žiaci sa umiestnili nasledovne. V prvej kategórii v poézii na prvom mieste skončil Matúš Brestenský zo 4. A triedy, na 3. mieste Jakub Kukučka z 3. B triedy. V próze na druhom mieste skončila Sofia Primová. Žiaci, ktorí sa umiestnili na prvom a druhom mieste, postupujú do krajského kola. No, ďalej sa uskutočnila veľmi pekná akcia na našej škole, a to je Čajovňa dobrých detí. Žiaci 6. a 7. ročníka pri príležitosti Dňa vody si pre prvý stupeň pripravili veľmi pekné podujatie a prezentácie o vode a bylinkách a navarili našim žiakom výborné bylinkové čaje podľa ich vlastného výberu. 21. marca sa uskutočnilo vynášanie moreny, na ktorom sa zúčastnili žiaci prvého stupňa pod vedením pani učiteľky Cajzelovej. Odprevadili morenu veselými pesničkami a básničkami až ku Klakovskému potoku, kde ju zapálili a hodili do vody. Okrem iného si žiaci vyrobili jarné venčeky a hádzali ich do potoka ako symbol príchodu jary. No potom ďalšie úspechy, ktoré dosiahli naši žiaci. Bolo to na okresnom kole olympiády z dejepisu, kde ako prvý skončil Slavomír Vodnák z 9. A triedy, postúpil do krajského kola, ktoré sa uskutočnilo 27. marca, ale zatiaľ nepoznáme výsledky. Tento istý žiak sa umiestnil na prvom mieste aj v chemickej olympiáde. Na prvom mieste postúpil do krajského kola, ktoré sa však ešte len uskutoční. V Pythagoriáde v matematickej súťaži žiakov 7. ročníka skončil v okresnom kole na prvom mieste Krištof Debnár zo 7. C triedy. V priebehu celého mesiaca marca naši žiaci 1. a 2. stupňa sa zúčastňovali a navštevovali mestskú knižnicu, ktorá pripravila v tomto mesiaci, teda v mesiaci knihy pre žiakov, aktivity a programy. No a čo nás čaká v najbližšom období? 4. a 5. apríla sa uskutoční na našej škole zápis do prvého ročníka, čím by som chcela pozvať rodičov a žiakov, aby sa v hojnom počte zúčastnili tohto zápisu. No a našich deviatakov 5. apríla čaká monitor. Takže len im veľa úspechov.